Dobrý ľudia, zas som tu, no, snúbim, pretože zas sa mi nenatáčal obraz, akože, no, už dvakrát po sebe. Akože ja to môžem fakt vzdať, že... Dobre, no. Stalo sa tu proste, nič som nenazbieral, ale našiel som... Omylom 3 aury minimálne. No, potom som našiel ešte túto auru a tento tu sa vrátil. No a... Nuby, no. Povedz ešte raz ten svoj plán, že ktorý si hovoril. No však to, že tu ešte niečo musí byť. Mm. Bro. Ináč dobrý náznak, len ja musím ísť sem. Akože fakt dobrá ona, jak sa to volá. Fakt dobrá pripomienka, ale ja viem ešte, kde je jedna aura, ale neviem, jak sa ku nej mám dostať. To bude podľa mňa insane. Super. Aká? Bro, ale ako spravím ten loknutie obrazovky? Áno. Ako to spravím? A to mám. Mám tam on, ale... Ktorý? Mne to nefunguje. Áno. Ktorá strana je ľavá? Dobre, konečne. Ne! Ne?
Ináč ale fakt, dobrá teória. Niečo musí byť pod tou mapou. Ale jak spravím tam ten obskok? No by teraz sa pozeraj tam, kde si stále na tom Koloseum. Nie. Ale pozerám sa na to Koloseum. Jo, len to by si sa musel pozerať z Koloseum. Idem, z Koloseum sa musíš dívať na tam ten vodopád, vieš, lebo tam kde... Aha, ja to tam vidím. Ja už som tam komentoval všetky. Aj túto tu? Čo je tam? Áno, Ako? iba sa spravil 3 obskoky a hotovo. Ale tie obskoky mi nejdú. Plus pomoc. Ja som už pozbieral. Neviem, toto je... ľudia, toto je posledná časť tejto série a potom budem hľadať tie morfy sám, teda tie aury sám. A potom sa vám ozvem. Teda bude ten film a zatiaľ budem natáčať s Noobim Strongest Battlegrounds. A tak, no. Takže. Teraz sa na tomto videu lúčim a určite nezabudnite dať like a odber a čus.